Čo býva primerané veku, Terry? Pohlavný út. Orgán. Vymeníme otázku. No. Vymeníme otázku za ďalšiu. Aj toto môžeme urobiť v rámci našich pravidiel. To nebudeme riešiť. No. Doneste tú, ktorú som vymenil. No veď, ale tam to rastie. No tak áno, že to rastie, ale... Noha. No, noha veľkosť je výborná, noha. Veľkosť nohy je výborná tiež. Ako to ma, mama, si ma potešila na už aj programu.